Je Veľká noc a aj naši najmenší priatelia by mali vedieť, čo sa za týmto sviatkom ukrýva. Ahoj, Žovka. Ahoj. Koľko máš rokov? Toľko to. No, povedz nahlas. 7. A tešíš sa na veľkonočné sviatky? Hej. A ľúbiš šunku? Hej, ľúbim šunku. Mama naša robí super šunku. Je ružová. A ja ju veľmi ľúbim. A dedo ju ľúbi, ale dedovi padá z úst, keď ju je. Ale šunka je vlastne moje hneď po mrkve, moje najobľúbenejšie jedlo. Žovka, a vieš, z čoho sa robí šunka? Zo šunky. No ale z čoho tá šunka je? Neviem. Z malých prasiatok. Nie. Videla si film Babe? Hej, tam bolo také super zlaté prasiatko, mám aj plaga. No a presne, z takéhoto prasiatka je veľkonočná šunka. Není. Ale je. Není. Ale je. Není, menej, šunka. A tak sa aj naši najmenší oboznamujú s kúsom veľkonočného stola. Žovku čaká ešte druhá lekcia. Vôbec to tak není. Je to z prasiatka, Žovka, je.